V tomto vlogu vám ukážem, ako som prázdninoval leto na Južnej Morave a zobrali sme si so sebou aj bicykle, pretože je tam veľa pekných cyklotrás a aj veľmi pekná príroda. No a po dobrej cyklistike sme sa zastavili v tradičnej českej hospode, kde sme si dali veľmi dobré jedlo a taktiež ma prekvapila aj veľmi milá obsluha. A mne sa podarilo zachytiť aj formujúce sa tornádo pri obci Lukov. No, nebolo jedno, ale boli dokonca dve. Tento jav sa nazýva tromba a vzniká vtedy, keď sa ten lievik ešte nedotkne zeme. Keby sa aj dotkol, tak už je to tornádo. Ale poďme pekne od začiatku. Takže pripútajte sa a ideme na to. Takže už sa nachádzame pred penziónom, tu máme akurát rieku Die. Dneska mám iba v pláne si popozerať mesto v kvázi. A taktiež sme sa išli pozrieť na zámok Vranov nad Dí, pretože je to chvíľka cesty a patrí medzi najkrajšie zámky v Česku. A po krátkej prechádzke sme sa vrátili naspäť k hotelu a spravil som vám taký malý room tour. Takže prejdeme takýmto schodiskom. Áno, sem. Tu vyzerá kúpeľňa. Takže toto je taký skromný room tour, to je taká útulná izba a vidíme sa zajtra. Úspešne prvý deň za nami. A z obce Lančov sme prešli lesnou cestou až na hrad Zornstein, ktorý je v relatívne blízkom okolí od nášho penziónu. Z hradu Zornstein sme prešli cez Bytov a Chvaletice a náš cieľ bola Vranovská priehrada. Bytov. 1 kilometr. Koľko po takýchto cestičkách ideme? Nepovedz mi, že to je potok.
Prebrodím to takto, no jasné, dá sa to na pohoru. No, čistá fantázia. Koľko som jak v pralese. A ako som to dopovedal, tak začalo aj pršať. Znojemský les, no. A tu už sme sa pomaly začali blížiť k priehrade. Parádny výhľad na zámok. A pozerajte, čo tu vidím. Normálne sa tu objavila dúha z toho dažďa. Paráda. Teraz sa nachádzame v Národnom parku Podyjí. A ideme na hrad Hardegg, ktorý je v Rakúsku, ale nachádza sa blízko za hranicami Česka. Už sa nachádzame pri rozdvojke. Ideme teraz do Čížova a saďa už do Rakúska. Lesnícka technika. No a presne ideme na ten Hardegg, takže ešte 4 km nás čakajú, no. A tam je ten hrad v Rakúsku. No tak dokonca na tom hrade sa aj natáča, takže nemohli by sme tam ísť aj tak či tak. A cestou domov sme sa zastavili aj na Hardežskej vyhliadke.
Po hrade Hardex sme aj poriadne vyhladli, tak sme sa zastavili v českej hospode. A dobre naobedovaní sme sa vracali naspäť k penziónu. Nad Ludhausem. Náročný kopec sme už vyšli a... Spiatočnú cestu sme vybrali tiež cez priehradu. Aké pekný bavorák. A keď sme si išli odložiť bicykle pri penzión, tak som si všimol pri garáži samičku roháča, ako si vykračuje po štrku. Takže za mňa dokonalé ukončenie dňa. Je tu štvrtý deň a naše bicykle si oddychnú, pretože ideme na turistiku na Znojemský hrad. Keď sme sa už z hradu vracali naspäť k penziónu, tak nás zastihla veľmi silná búrka a museli sme až odstaviť auto. Piatý deň sme sa išli plaviť elektrickou loďkou cez meandre rieky Tie a takisto sme navštívili aj hrad Bítov.
Tu sme sa nachádzali na hradnom námestí a čakali sme až na to, kým sa začne prehliadka hradu. No bohužiaľ sa tam kamerovať nedalo, tak tu vám aspoň ukážem fotky, ako to tam vyzeralo. Šiestý deň sme išli porelaxovať na Vranovskú priehradu, dobre sme si zaplávali, ale požičali sme si aj paddleboardy. A keď sme už odchádzali z pláže, tak som uvidel tento Dodge Challenger. V 7. deň sme sa opäť vrátili k zámku Vranov na D, ale tentokrát sme išli na prehliadku celého zámku. V 8. deň sme sa prišli pozrieť na starý zámok Jevišovice a taktiež sme aj navštívili najstaršiu priehradu na Morave, ktorá je taktiež v Jevišoviciach. Tu už sme boli na ceste na najstaršiu priehradu na Morave. Cestou domov sme sa ešte išli pozrieť na vojenské bunkre, ktorých je tu veľmi veľa a niektoré sú aj dobre vybavené.
Deviatý deň sme išli pozrieť vodnú elektráreň Vranov nad Dý, ale to nebolo všetko, pretože sme sa na bicykloch zastavili v areáli československého opevnenia v Šatove. A tu naša cyklistika na Šatov začína. Desiatý deň, ktorý bol aj náš posledný deň, sme sa vybrali k zrúcanine hradu Nový Hrádek u Lukova. Dneska pekne pršalo. Sme vyrazili o nejakej 11:00, pretože pršalo furt. A ideme teraz na hrad Lukov.
A už sme tu. Paráda. No a keď už sme sa vraceli zo zrúceniny hradu Lukov, tak nám počasie veru neprialo. Bunker. Nevyzerá to ako tornádo. No nepovedzte, no teda tromba. Také formujúce sa tornádo, nie? Aj tam je niečo. Pozerajte. Aha. Pozerajte na to. Fuj, pavúk. Pozerajte na to. To je tiež ako keby tromba. Vidíte? Tam. A tam. Je tu 11. deň a to znamená len jednu vec, že sa balíme a odchádzame domov.
tí, ktorí to dopozerali až sem, tak im patrí veľká vďaka, lebo akože tých 30 minút vydržať je dosť, ale tak aspoň som ukázal všetko, čo sa dá pozrieť v okolí Vranov nad D, takže nezabudnite mi dať like a odber pre ďalšie takéto vlogy a ja sa budem tešiť zase u ďalšieho videa. Tak zatiaľ, čau.